Nič, to je ťažko strateľateľná lobba, keď je prúdka po zemi, on na nohu nabehne a už ide. Nemá snú robotu. No, lebo to teraz dostal vlastne, ak utekal rovno do paty, mu to naraz. To je nič. Tak to zastaví akurát superovi. Martin rýchly, on potrebuje také lopty. Prúdka lopta po zemi, aby ho krížovala a potom on už zvíjí. Dorko, prestaňte tam hrať. Dávam, to mám robotu. Robota počká. Kone kapu od roboty. Áno. 3-1. Prehrám. Nie, Bojo išiel na letisko. Bol tu prvý počas, iba pozeral, ne? Čo? Urán teba musím. Čiže tam na prvé. Ja sa poslednú dobu dobre zlepšil. Taký kľudnejší je. No, nemá nervy. Áno, takto blízko. Pekne. Polívať kôž. Taňka raz začal dobre zavácovať. Andrej, ticho, už máš ho tu, ticho, kľud, kľud. Ale on nemôže na zemi hrať nesmie. Mohol to kľudne odpísať proti nám. Ležal na zemi a nohu mal položený na loptu. Nebolo ani dole, ani hore, to nebolo nijak. Liverpool je najlepší hráč tam. No dobre, ale to je iné. Vieš ako Ondrej, tam má okolo seba kvalitných hráčov, tam on sa môže ukázať, on má, vieš ako. Ale keď má vedľa seba nejakého hráča, na ktorého sa nemôže spoľahnúť, tá istota je preč, vieš. A on potom reaguje tak, jak reaguje. Niekedy razantne a niekedy paulovať, ale jak je potrebné. To je už ako... On vie, čo on robí. Tréner mu povie, toto bude hrať, toto nedodržuje, ide dole. Ktoré sa niekto nekačuje reálne, že ako toto bude hrať, toto. Futbalisti hrajú podľa predstavy trénera, ne tak ako on chcíval domov. Tréner má predstavu, odpovedá za mančata, to je všetko. Svetový trend taký. Nezbavuj sa lopty!
Je to tak, že vlastne keď sa tam máš takých aj tých obrancov, že sa môžeš na nich spoľahnúť, no je to, Ondrej, už len z toho titulu, že si môžeš dovoliť niečo, čo si ináč normálne dovoliť nemôžeš, pretože víš, že keď náhodou spravíš sa kýk. On je, vieš, akože, on sa z obranej zóny vysunie do tohoto priestoru a už tam má automatické krytie, automaticky to, keď on vidí, že ten spoluhráč je v tej prednej zóne, on už hneď automaticky sa stáva k tomu tam, že keď by tam tá lopta sa dostala, lebo to sú prihrávky milimetrové, on na 45 metrov ti dá loptu na nohu. No, akože to sú takí futbalisti. Minulý pozeral, teraz jak hráli to Chelsea, ale taký kokos, skončili 6 a tréner ide do auta hodol. Ten moment. Skončili 6. A odbe! Neviem, či môžem to prihrávky boli v cede. Veľmi dlho letela. A keď tam bol na úrovni, To je taký, že on stojí vždycky buď na hrané alebo v offside. Ale keď si pozrieš aj v tých hodných špičkových mužstvách, oni koncovi stoja úplne tak, akože... To sa tak hraje dneska, lebo dneska už offside, keď si za onom už nemusí pískať offside, keď tam nejde tá hra, môžeš byť aj 5 metrov inde, ale akože mimo tej zóny, ako za obrancov. Poďme na gól, chalani. Akurát nervózne obrany. No áno, čak tam je tá istota tej obrany, že vtedy je istejšie hráč na ten systém vyzúvaný, zmenší ten priestor záloha, to stredopole, menší, aby tej sa viditeľne vtedy je to ideálne. A keď ide jeden na jedného, tak to je vidieť. Táto to do brány. Keď je zóna, je horší. Daj. Ale áno, to je zbytočné. Ako si rozlítaný, rozhodnutý krížom, krážom. Máme tam ten stredný poliak, jak sa volá, Piri? Ajaj. Len karty. Velika. Daj mu 2 koruny. Nič. Ustali. Úplne zaspali. Všetko je rádu sem mesce. Jedu. Bolo pomalé, to je nič. A tá štyrka je tu. Krúplovi, či presunúť sa na dom, lebo mlienka rozdobá celý koncert. Ja som to nevidel, kurva. Počkal som lepšie. Hovorím, toto jak dopadne. Čo si išem? Ozaj treba skúšať strieľať. Nevieme si poradne nahrať. 4. Minulé. On došiel nočou, Michal, ideme na tí 4. 4. A boli 4. Dneska som došiel. Dneska budú 4. To je jedno, nech je to ako chce. Až si upadol. Ty. A uvidíme, ešte náhodou nebude iný.
úplne, keď si posledný, či predposledný? Neviem koľko, neviem ti povedať. Tak henty ani tabulky fotbalový zväz nerobí nič. Vôbec prestali aj na internete úplne to Úplne sú v prdeli. Vodkuči, jak sa volá, tento tam robíval. Teraz nič, tento úplne nič. Nemá hlavne posielať tie elektronické takoviny. Prečo však ohlasovať sa povinnosť je? No ale však to musí iba zo zväzu robiť, to nemôže like, hoci kto robiť, ako to musí mať za tú stránku, čo ide do športu. Športu tuším stredu, alebo tuším stredu býva. Alebo kedy aj na to máte, Slovensku fotbalový zväz, čo sú tam tie ľudí. Nedelu večer už som videl, ak tam naskakujú výsledky. Áno, no a nedelu tak na večer. Komplexne bývali, najneskôrší v útorok už bolo všetko kompletné. Akože... Čo tam je? Čo tam horí? Nejaká ona... Čo tam začalo? Eha. Kúte. Gabo Murar do piči maky, jak pali na teho. Fotbalu nikdy nedajú. Tatke majú vás rado, nikdy sa to dostane. A čo? Kedy si bol, mal som záľubu, alebo keby sa tá lopta pritahovala, alebo jednoducho tak, to normálne je, však čo? Ja to tu nemám ten, ja som robil aj kopnúť od odpel, ja nemám ten cít, že pre mňa, ja som robil potom to karate, hovorím, stojíš v tejto výške, kde lopta, ja do nej hlavou nejdem, aj tú nohu, pamätám ešte, na mňa hrali na ruky, obre, to si zahrať, ja v tejto výške som ani neviem, kemu som skoro hlavou odkopal. Ale ako, to je tým, že ja som bol taký ohydný, vycvičený, že mohol človek spraviť bez problémov. Šups, pre mňa nebol problém kopnúť do 1,80 m, čiže čo, keď tam dočahnem znovu, prečo by som tam hlavu. Že si bol taký vysoký vtedy. Skúšal, ja som nohu vykopal hore na dvere, ako. To je ozaj, akože to bolo na 20 cm alebo koľko je nad hlavou. Plný tréningov a robili, hovorím, proste som robil tak 5 cm na zem, úplne som sa nepoložil, to som nedokázal, ale šnúru som spravil celkom. Ale takto, akože som sa rozkopil, to som nedokázal spraviť. Kamaráda, Ale to len takou veľkou drinou sa dá, vieš? To je gymnastika, to musíš robiť roky. No, to veľkou drinou. A musí takto, a niekto to ani nedokáže, pretože boxy ťa nepustia. Nedovolá mi to stábateľa, no. To aj záleží, jak sú kluby, víš, ale... Jasné. Tamto si dala, no. Akože sedí. Ono úplne a ohybné strane. No dobro. Tak 4 znovu, Michal. Čo? Aj